Po piče pôjdete všetci obrnení transportéri, ide! Kurva! Otoč ho a rozbehni sa si. No tam nie. Sú pomaly, akože nehovoríš, si utekal. No, tak urobí, že v lese, ten tam, nestrieľa. Poď tlač ho aspoň. Jedno video tak urobí, že víš, natočíš ho takto, že jak strieľa, a druhé potom jak padajú. Natočíš, jak padajú. A bez toho nestrieľa dokopy. Poď už. Klapka. Ide. Není baterka. No, však nevadí, však iba mie. Po piče pôjdete! Plamene sa doroba. More strieľajú, pozor, do piče, kam ideš?